Peter, vitaj. Ďakujem. Vítam teba a vítam aj všetkých a všetky, ktorých a ktoré zaujíma, o čom sa rozprávajú dvaja biznis psychológovia v tmavom modrom štúdiu. A dnes to bude neštandardná, nie úplne biznisová téma, ale povedali sme si, že to prepojíme. Ideme sa rozprávať o starých gréckych bájach a povestiach. No to je veľmi pekná téma. A moja prvá obligátna otázka znie, kedy si ty mal prvý kontakt s gréckymi bájami a aké to bolo? Prvý kontakt som mal, keď som dostal túto knihu do daru. Čiže rovno ju ukazujem? Áno. Staré grécke báje a povesti? A to bolo na moje 10. narodeniny. Mm-hmm. A začal som to čítať a bol som uchvátený. To je krásne, to je krásne. Ja som priniesol v podstate veľmi, my sme si porovnávali sme si tie knihy a obidvaja ich máme z roku 61 alebo 2. Ale ty máš slovenskú verziu a ja mám českú verziu. A mne to totiž babička v Brne, ja mám, polovica mojej rodiny je z Moravy, takže ja som trávil čas detstva v Brne na Židenicích a babička mi to čítavala na dobrú noc. Grécke báje a povesti. Aj si zaspal potom? Nemyslím si, že ma tým uspala. Mal som to bolo to, čo som si vybral. Keď som si mohol vyberať, ja som si vyberal grécke báje a povesti. A myslím, že ju to aj bavilo. To už je ťažko povedať, bol som malé dieťa, ale myslím si, že ju to bavilo mi to čítať. Aspoň tak si to ja nejako predstavujem. Mňa to bavilo počúvať. A keď som potom študoval psychológiu, tak v rámci niektorých výcvikov, ktoré sme tam mali, tak v rámci asi projektívnych techník bola taká diskusia a otázka, že čo boli vaši hrdinovia a hrdinky, s ktorými ste sa v detstve stotožňovali. Tak sa ťa spýtam, ako to bolo v tvojom prípade v gréckych bájach. No mne sa ľúbil Odysseus, lebo pekným trikom dobil Tróju a na 10-ročnej ceste domov prekonal všetky hrozné prekážky. Mm-hmm. Vrátil sa, mal to zložité, ale nakoniec to zvítanie so synom a s manželkou Penelopou a synom Talamechom bolo pozitívne. A to sa mi veľmi páčilo. A to sa mi natoľko páčilo, že keď som si zložitými cestami kúpil James Joyce Odysseus, to sa nedala tá kniha normálne kúpiť, to musela kúpiť právnická osoba. Tak keď som to čítal, tak som paralelne čítal Odyssea od Joycea, Odysseu originál grécku a vysvetlivky, že to bolo štúdium. Aha. Ja síce odbočím, ale touto informáciou si ma zaujal, že prečo si to musela kúpiť právnická osoba vtedy? No to bol nejaký 82. 3. rok, neviem. Tak to ma zaujalo, to skúsim vypátrať. To, kde som bol v prvom zamestnaní, tam bola knižnica, oni to kúpili a ja som to potom dostal. No. A to bolo v češtine a potom to vyšlo pár rokov na to aj v slovenčine. A ja viem, že ty si robil, asi mi to spomínal, také paralely jednotlivých Odysseových dobrodružstiev a nejaké prepojenia a ponaučenia pre biznis. A ja som tiež jedna z tých, mal som tam viacero takých tých top príbehov, ale tie Odysseové cesty a dobrodružstva, to bol jeden z top príbehov. Tak povedz viac o tom, ako prirovnávaš jednotlivé dobrodružstva k ponaučeniam z biznisu. To sa vrátim späť do nejakého 95. 6. roku, čiže okolo 30 rokov. V jednom biznis časopise manažerskom som si prečítal, že grécke báje sú zdrojom mnohých ponaučení a dajú sa využiť aj pri leadership rozvoji, ako napríklad Odysseova cesta, kde on sa stretával s dačím. Vravím, že to je dobre. Tak ja som to prepísal asi na 2-3 strany, ale nie súvislého textu, ale pod každou tou udalosťou, čo zažil, bolo voľné miesto a bolo to na change management a zvládanie kríz. Ako sirény spievali a zapchal svojim vojakom voskom uši, aby nepočuli, seba nechal priviazať sťažňu. Čiže aká paralela je v súčasnosti na to? Toto, keď hovoríš, tak mi vybliklo a myslím si, že to má aj James Clear v Atomových návykoch, sa mi zdá,
Myslím si, že to má aj Paul Dolan v Happiness by Design, práve tento úsek z Odysea, keď hovoria o tom, že on dopredu vedel, že sa nedokáže ovládnuť. A že my veľakrát pri našich, zlozvykoch alebo zlých návykoch už dopredu vieme, že to nezvládneme. A to ponaučenie, ktoré oni si brali z tejto časti Odyseových ciest, bolo, že urobiť tie opatrenia dopredu, ktoré rátajú s tým, že to nezvládneš. A že Odysseus vedel, že oni nemajú šancu, že proste sa nedá odolať tomu lákaniu sirén, tak urobil všetky opatrenia, ktoré mohol na to, aby tým pokušeniam dokázali odolať. Vidíš, a tí Gréci to stvorili pred 3000 rokmi. No, toto bolo jedno. Skylla Charybda, že buď ťa jedno zabije, alebo druhý ťa zabije, tak musíš medzi tým chodiť tak na change managemente, čo je nebezpečné tým smerom alebo tým smerom. Potom kúzelnička Kirke, ktorá premenila jeho vojakov na prasatá, ale on žil tam tuším 2 roky, ale odolal. No to bolo fascinujúce, a keď som do toho change managementu dal, tak to bolo v tých 90. rokoch, a vtedy ešte bola generácia tých manažérov, ktorí boli vtedy starší odo mňa, ktorí tieto veci poznali. Tak im to bolo blízke a nie často som videl tak intenzívne pracovať a diskutovať v skupinách nad tým. Ako pri Odyseových cestách. Ja si pamätám, a teda rozmýšľam, že som si to mal prečítať pred týmto našim nahrávaním, aby som si pripomenul tie veci, ale nevadí, budem loviť z pamäti a niektoré možno budú nepresné, ale mám pocit, že keď boli na ostrove u toho jednookého Kyklopa Obra, tak na začiatku, ešte predtým, než sa tie veci udiali, tak Odysseus tomu obrovi povedal, keď sa ho obor pýtal, že ako sa volá, tak mu povedal, že sa volá, že nikto. A potom neskôr sa ukázalo, že to bolo rozumné, lebo keď prišli tie, ostatné obry a tento bol oslepený a pýtali sa, kto ti to spravil, tak on odpovedal, že nikto. A ja som si tak hovoril, že že jak to on dokázal predvídať, ten Odysseus dopredu, že sa oplatí povedať toto meno. To ako s tými sirenami. No, bol to veľmi bystrý král a veľmi dobre to robil. A teraz, keď sme už pri tom Odysseovi a prepojenie na biznis, tak sa jedna z rozvojových veľmi populárnych prístupov je coaching. A spája sa s mentoringom. A málo kto dnes vie z tých mladších, že kto bol mentor. Mentor bol Odysseov kamarát, a keď odchádzal do Trojskej vojny, tak mu povedal, staraj sa o môjho syna Telemacha a vychovaj z neho čestného bojovníka. No a keď sa vrátil, tak bolo to trošku zložité, ale skončilo to šťastne. A odtiaľ pochádza mentoring. Skúsený starší vedie mladšieho neskúseného a rozvíja ho. Čiže ak nás teraz počúvajú nejakí mentori a mentorky, tak vlastne ten odkaz je, že preto sa to volá mentoring, lebo grécke báje a Odysseove cesty. Áno. Aha. A ešte jedna vec z tých gréckych bájí, to zase idem späť tak 20 rokov asi, som v tom čase bol veľmi pravidelným prispievateľom do Trendu a tam mi povedali, že niečo také, že z gréckych bájí, tak som vybral a spomínam si na projekt management, že prvý veľký projekt management v gréckych bájach bolo, keď išli ukradnúť zlaté rúno do Kolchidy. To je niekde, ako je teraz Krym v tých miestach. A ten, čo to zostavoval, ten tím, sa volal Jason a zostavil ho z najlepších hrdinov tej doby. A keď sa vrátim k tomu, že prečo veľké projekty zlyhávajú, tak rada autora tej knihy je, keď niečo idete robiť, majte tam odborníkov. Teraz vlastne hovoríš o Bentovi Fleabergovi, ktorého sme rozoberali v niektorom z predchádzajúcich podcastov, kde pre mňa bolo zaujímavé, a on okrem teda toho, že je profesorom manažmentu, tak on aj riadi veľké projekty. On bol projektovým manažerom toho veľkého dánskeho projektu, keď stavali školy v Tibete. A
A on tam spomína, že on má tím ľudí, ktorých dobre pozná, ktorí sú špičkoví, na ktorých sa vie spoľahnúť a keď ho na nejaký projekt volajú, tak on tam ide s celým tímom. Že nesúhlasil by, keby mal pracovať s nejakými ďalšími ľuďmi, lebo by mu to zobralo strašne veľa času, kým by zistil, čo sú za akí sú. No a takto, ja som si takto pozbieral, oslovil všetkých možných vtedajších hrdinov a išiel získať zlaté rúno, ktoré nakoniec aj získal. Čiže to je pekná ukážka projektového manažmentu náročného, že treba to robiť s ľuďmi, ktorí to vedia a to, na ktorých sa majú spoľahnúť. No a okrem Odysea, teraz keď hovorím za seba, tak pre mňa veľmi inšpiratívny bol Herakles. Ty si mi vlastne vysvetlil, lebo ja som sa hovoril, že však zvykne sa hovoriť Herkules, ale v tých gréckych bájach vždy bol spomínaný Herakles a ty si mi povedal, že Herakles je gréčtina a Herkules je nejaké... Latinčina. Alebo opačne. OK. No, čiže ja som bol zvyknutý, že je to Herakles a pre mňa to bolo neuveriteľne inšpiratívne. A keď sa ma na tej psychológii pýtali, že čo je tá postava, s ktorou ja som sa najviac stotožňoval, tak pre mňa Herakles bol ľahšie na stotožnenie ako Odysseus, lebo pri Odysseovi som miestami mal pocit, teraz to nemyslím zlom, ale miestami som mal pocit, že je trošku vychcaný. No a to mi zas až tak nesedelo. Že ten Herakles bol predsa len taký ten, že ide, oddresí to, ďalšia úloha, odmaká jedno za druhým, odfajfkne. A z nejakého dôvodu mi to bolo sympatické. Ale tam on aj hodne rozmýšľal a niektoré tie úlohy vyriešil Augiašove chlievy. Hej. Ten, čo mu to zadal, si myslel, že bude lopatou kýdať, on tam pustil vodu. Hej. No a ty si mi rozprával, keď sme sa predpripravovali, o transakčnej analýze a scenároch a gréckych bájach. Povedz o tom. Tak najprv úvod do toho. Erik Berne bol veľký nadšenec gréckej mytológie a keď tvoril svoju koncepciu približne od polovice 50. rokov, a dopracoval sa k jednému z kľúčových oblastí z transakčnej analýzy, čo sú scenáre, tak zistil, že ľudia majú tendenciu v drobných krokoch nevedome opakovať stále tie isté postupy. Stále rovnako reagovať pri hodnotení situácie bez ohľadu na to, aký je kontext, hodnotia, vyhodnocujú ju veľmi podobne. A toto posledné, to vyhodnocovanie tej situácie, to sa povie frame of reference. Máš frame of reference a všetko pozeráš tým štýlom na to, či pozitívny alebo negatívny dôsledok to má. A tie emócie sú, že keď je niekto workoholik, tak tých, čo nerobia, ho rozčulia vždycky rovnako, že sú leniví. Ano. A on z tých gréckych bají vybral charaktery, ktoré sa hodili na takéto opakované spôsoby správania. Tak keď si to Herkulesa spomínal, tak to je proces scenára, to je to, čo robím opakovane v drobných krokoch stále, že odpočívať budem až vtedy, keď všetko urobím. Čiže pre tých ľudí to znamená, že nikdy. Hej. Áno, ja sa myslím si, že to je taký ten môj scenár. Neviem, či to nazvať, že odpočívať budem neskôr, ale pre mňa ten scenár je, že sú pred tebou úlohy a ty proste ideš a snažíš sa tie úlohy nejakým spôsobom uchopiť, vyriešiť a potom si pripravený, že prichádza ďalšia. Áno. Ale úplne opak tomu je Damokritos. To bol ten, čo sa zabával, pil, jedol a na konskom vlase nad ním visel meč, sa vraví Damoklov meč. No nikdy nevedel, kedy padne, tak tam najprv sa budem zabávať, až potom budem robiť. No, poznám aj z blízkeho príbuzenstva takéto. Áno. Ďalšie z gréckej mytológie, čo prešlo do transakčnej analýzy, je Sisyphos.
To bol veľmi múdry, chcel prechytračiť bohov. Tak... Ale on ich aj párkrát prechytračil. Áno, tak jemu sa nejak, ja si to nepamätám presne, ale jemu sa podarilo, tuším, nejakou lsťou zavrieť niekde smrť do komory a na svete sa prestalo umierať. No, Čo bohov patrične nahnevalo. No, to grécki bohovia boli veľmi zaujímaví aj tým, že mali ľudské vlastnosti, ale nad to mali teda ešte aj tú moc, ktorú ľudia nemali, tak preto mohli potrestať Sisyfosa tým, že tlačil svoj kameň na vrchol a keď už tam bol na vrchole, tak padol. Tak a išiel od znova. Znova. Mne sa nikdy sa mi nepodarí dosiahnuť. Vždy sa mi toto stane a to v transakčnej analýze sa vraví, že to je až dvojitého, že vyjdem hore, padne to a idem od znovu, ale vyjdem hore a vidím vyššiu horu. Aha. Tak idem tlačiť ten kameň na vyššiu horu. Dotlačím ho hore a vidím ešte vyššiu horu. No, do nekonečna robím a ten výsledok nakoniec nie je taký, ako by mal byť. Aha. To isté je Arachné, ktorá súťažila s bohyňou do krajšie vyšíva, no, tak ju premenila na pavúka a celý život musí tkať. No, toto sa stáva vždycky iba mne. Čiže tieto grécke báje pekne preniesol Bern do procesu scenára, čiže to, ako sa správame a keďže my sa tomu venujeme, ja možno trošku viac ako je priemer, tak s ľútosťou a niekedy s potešením a s prekvapením zistím, aké to je silné, že v mojom veku sa presne podľa toho občas zasprávam a nedá sa žiť mimo scenára, tak si pospomeniem na tie grécke báje. Aké to bolo, keď som to čítal. Ale to som čítal niekoľkokrát. Ale toto sa na chvíľku zastavím. To ma zaujíma, keďže s tým pracuješ, že nakoľko je reálne ten svoj scenár, pokiaľ ho človek začne vnímať, že to nie je ten scenár, podľa ktorého chce žiť, že sa v ňom necíti dobre. Ja sa cítim v mojom scenári dobre, nemám potrebu ho meniť, ale dajme tomu, že ho chceš meniť, že nakoľko reálne je ten scenár, ktorý máš tak silne zažitý, zameniť za iný. Treba dve veci rozlišovať. Poprvé, nedá sa žiť mimo scenára. Akokoľvek sa dokážeš kontrolovať, som spomenul frame of reference, ten, kto je workoholik, tak vidí druhých, že sú leniví a málo pracujú, tak nedá sa žiť mimo scenára znamená, že aj keď to nedám najavo, zase si nerobil poriadne a nezistím kontext, že chorí, deti, rodina, tak keď si to myslím, tak to rovnako prežívam ako nepríjemnú emóciu, ale aspoň to nepoviem. Že nedá sa žiť mimo scenára, ale toto je proces scenára, to je tie drobné kroky, čo robím. Ale scenár vo všeobecnosti je víťazný, banálny a prehrávajúci. A každý z týchto môže byť víťazný, banálny, prehrávajúci a ten sa dá meniť. Ty keď máš scenár, ktorý je banálny a je postavený, povedzme, na takom nepríliš podarenom Herkulovi, tak dokážeš si ho vylepšiť, ten scenár, že popracuješ na sebe a budeš tie úlohy robiť zodpovednejšie. Ale ďalšiu, ale zodpovednejšie. Keď nejaký scenár Sisyfos, tak nebude si sťažovať, vždycky sa to mne stane, takmer sa mi to podarilo, osud bol proti mne, tak sa zamyslíš nad tým, že to nie je osud, máš 80% toho vo svojich rukách, 15% je nejaké schopnosti a 5% je náhoda, tak dokážeš ten scenár zmeniť. Ale to pozadie, že si Sisyfos tam zostáva. Trochu by som sa hádal o tých percentách, ale... Dobre, to je v poriadku. Čiže ak to správne chápem, tak ty hovoríš, že transakčná analýza, keď sa pozerá na scenáre, tak hovorí, že vlastne sa zo svojho scenára vymaniť nevieš, ale v rámci toho scenára máš nejakú manevrovaciu pozíciu, kde sa vieš preklopiť do toho pozitívneho fungovania v rámci toho scenára. Ešte chvíľku zostanem pri transačke. Mali sme online so Sandrou Wilson, ktorá nás mnohých certifikovala na Slovensku a bolo to o scenároch.
a ona desi v Edinburgu, alebo kde v Škótsku žije a naraz nejaký búch, nejaký mužský hlas bolo počuť, ona povedala, prepáčte, vyšla von, bolo počuť, že niečo nespokojne hovorí, sadla si a vraví, no zase môj manžel toto, dostala sa do obrazu, že je s nami a povedal, no nedá sa žiť mimo scenára. Ja som si spomenul na Kirbyho. Počkaj, nie. Teraz mi vypadlo kto. Kirtona. Tak, na Kirtona som si spomenul. Ktorý, a to si mi ty sprostredkoval, hovoril, že každý sa môže správať akýmkoľvek spôsobom, ale keď sa správaš spôsobom, ktorý ti nie je prirodzený, tak ťa to neuveriteľne zaťažuje. Že je to proste zložité a ťažké. Čiže asi si viem predstaviť aj to, že by som nejako vybočil z môjho scenára, ale bolo by to vyčerpávajúce. Ty si to dával na príklade, že aj netrpezlivý človek sa dokáže správať trpezlivo. Že si povie, OK, tak teraz budem trpezlivý, strašne ma niekto rozčuluje, lebo už by sa mal, ja neviem, ale vydržím trpezlivo, ale keď vydrží trpezlivo, tak ho to vyčerpá, pretože to nie je ten jeho prirodzený mód. Áno. Takže toto by sa asi dalo aplikovať aj na scenáre. Ty máš aj ďalšie knihy? No tak... Toto. OK. Správne chápem, že to je tak veľa o jednotlivých bohoch a hrdinoch? To je všetko z gréckej mytológie. A ešte raz ten názov, že bohové a hrdinové antických bájí. A pre tých, čo nás nepozerajú, tak je to naozaj hrubá kniha. Napísal to Vojtech Zamarovský, to bol človek, ktorý pochádzal zo Slovenska, ale žil v Čechách a tak sa zalúbil do antiky a do gréckej histórie a mytológie, že dostal aj štátne grécke vyznamenanie za popularizáciu tohto. A tam je všetko, čo sa dá nájsť o hrdinoch, bohoch a ich skutkoch, sa to tam dá nájsť ako v encyklopedickej podobe. A keď si pozrieš, tak ja tam mám záložky. To keď som niečo písal, keď som sa inšpiroval, tak som si to tam dával a podľa toho robil. Lebo tam je strašne veľa toho napísané. O tom, aký je človek, ako sa správa a je to inšpiratívne. Aj ako sa tomu nedá uniknúť. Ty si spomínal tie scenáre, ktoré cez antických hrdinov popisuje Transakčka. Je tam medzi nimi aj Oidipus? Lebo Oidipus sa zase dostal do psychológie. Oidipus sa dostal vďaka Freudovi do psychológie a pre mňa poznal som ten príbeh, ale veľmi silno na mňa zapôsobil film taliansky Oidipus král a myslím, že to natočil Pasolini niekedy v 60. rokoch. A už vtedy sú také prvky modernej vlny. Odohráva sa to v antike, ale končí to v súčasnosti. Tam je niekoľko zaujímavých vecí v tom Oidipovom príbehu, okrem tej tragédie, že si zobral za manželku matku. Jeho dcéra Antigona ho sprevádzala celý život. Jeho dvaja synovia, ktorí bojovali o nástupníctvo, sa zabili, jeden zostal mŕtvý. Král Kreon zakázal ho pochovať, ale Antigona v noci prišla, posypala trošku zeme na ňo, no to je vzopretie sa autorite. Aha. A to je veľká sila, kto nájde v sebe odvahu. Pre mňa na tom Oidipovom príbehu je fascinujúce, ako vlastne tomu neunikneš. A teraz ja nie som zástanca takého toho, že osud a že máš tie veci napísané a že sa to deje podľa nejakého scenára, ale som zástancom toho. Teraz som pred nejakým časom dočítal od Sapolského Determined, kde on vlastne hovorí, že my sme bezmocní, ako keby. A teda vysvetlím to, aby to nezvyznievalo tak depresívne, že ty proste dostaneš nejakú genetickú výbavu, nejaké predispozície, nejakú výchovu a tak veľmi ťa to formuje, že to ovplyvňuje tvoje konanie, ktoré ty podľa neho
vlastne vôľou ani nevieš ovplyvniť a ak ho vieš ovplyvniť vôľou, tak je to preto, že si dostal tú predispozíciu takú vôľu mať. Áno. A v tom Oidipovi na tom bolo čarovné, že proste niečo máš vyveštené a síce zo všetkých strán sa udeje všetko preto, aby sa to neudialo a aj tak ťa to nejako tam dovedie. Ja to rád prirovnávam k jednej veci a teraz idem do vlastných radov. Môj dedo z tej slovenskej strany bol vysokoškolský profesor. Môj otec bol vysokoškolský profesor a ja si pamätám, ako v mojich tínedžerských časoch som hovoril, toto ja v živote by som nerobil, že ja by som v živote neučil. Proste tento ich spôsob fungovania, že to je hrozné. No našlo si ma to a popri práci sa venujem na vysokej škole študentom. No. Proste som tomu neutiekol. No a keď si píšel do Maxmana, tiež si učil akorát na vysokej škole. Že vlastne to neoklameš, že neutečeš tomu. A je to ťažké. A tak to sú aj príbehy jednovaječných dvojčat, ktoré boli oddelené v útlom veku a majú veľmi podobné histórie. Ale sú aj také, čo majú úplne opačne. To transakčná analýza hovorí, že pár ľudí si dokáže napísať kontrascenár. O tom povedz viac. Lebo pred chvíľou si hovoril, že neunikneš svojmu scenáru a teraz hovorí, že možno v niektorých prípadoch niekto aj unikne. To je každá teória, ktorá sa týka komunikácie človeka, osobnosti, nie je na úrovni fyzikálnych zákonov, že takto platí. Že aj keď sa objaví vzorec, ako to funguje povedzme v transakčnej analýze, čo sú príkazy, zákazy a povolenia, tak vždy sa nájde niečo, že u toho človeka to tak nie je. No tak sa tam to doplní, že existuje aj kontrascenár. No a ten kontrascenár je, že si povieš, a ja taký nebudem. Jedno z najbežnejších, a je to aj v tých proces scenárov, čo má transakčná analýza, Arachne, možno si počul, že niekto je 3-krát ženatý a sťažoval si na prvú ženu, druhú mal takú istú a tretiu mal takú istú. Alebo manželka, žena na muža a 3-krát toho istého. Nenašla si protiscenár. Áno, poznám tie príbehy a nemusí to byť ani z manželstva, ale poznám príbehy nešťastného vzťahu, kde tá žena bola, nechcem povedať týraná, ale proste bolo to hrozné pre ňu. Podarilo sa jej toho vzťahu zbaviť a vhúpla do ďalšieho, ktorý bol úplne identický. Áno. A žije v scenári. Ale pár ľudí si dokáže vytvoriť kontrascenár a povie si, netaký nebudem. Keby som to mal zobrať na seba, ja som si povedal, taký nebudem. A mnohé veci som nerobil ako moji rodičia, ale napriek tomu som 40 rokov od manželky počúval si ako tvoja mama, čo si u nej nemal rád. Ja si dodnes pamätám jednu situáciu, ako v kuchyni. To bola interakcia s mojím otcom, ale nie, že by sme sedeli a mali nejaký vážny rozhovor, proste nejak večer v kuchyni sme sa míňali a ako sme sa míňali, tak on mi hovorí, nikdy som nechcel byť ako môj otec a čím som starší, tým viac sa mu podobám. Nejakým veciam... Ja mám veľké šťastie, keď sa bavíme o tých scenároch a ja sa to teraz snažím zreflektovať, že ja som so svojím scenárom spokojný. Vieš, že to sa mi ľahko frajeruje, keď máš scenár, s ktorým si spokojný. Ja som OK so svojím scenárom, tým pádom nepotrebujem s ním bojovať, tým pádom nemám ten náklad, že vytvoriť si ten kontrascenár. Aj keď teda v knihe to, lebo môj ten heraklovský scenár, taký ten, že ideš a robíš tie úlohy, proste bereš na seba to v úvodzovkách hrdinstvo, ale on vlastne končí tragicky. Ja si pamätám, ako som pri tom plakával, keď mi to babička čítala, jak som bol z toho zúfalý, lebo keď sa Heraklovi podarilo všetky tie úlohy, ktoré mal, všetky sa mu podarilo splniť, tak sa usadil, oženil sa musel som si zapísať to meno, lebo som si ho nepamätal, s Dianeirou a nejaký čas žili spokojne a potom nastala situácia, že sa niekam potrebovali dostať a bola tam divoká rieka a cez tú divokú rieku prenášal ľudí kentaur.
A kentaur to je ten polo človek, polo kôň. A Herakles mu musel zveriť manželku, lebo z nejakého dôvodu ju nevedel preniesť na druhú stranu. Tak mu ju zveril a povedal mu, že mu verí a že teda nech ju prenesie. A kentaur bol zákerný a snažil sa tú manželku uniesť. No, ale Herakles zobral luk a zastrelil toho kentaura. Proste šípom mu prestrelil srdce a ten kentaur už boli na druhej strane, ako umieral a tiekla z neho krv, tak on tej Dioneire hovorí, že ak chceš, aby ti ten Herakles bol do smrti verný, mám pre teba niečo, namoč túto košelu do mojej krvi a on keď si ju obleče, tak do smrti ti bude verný. No ona naletela, namočila košelu do tej jedovatej kentaurej krvi a keď si ju Herakles obliekol, tak potom v strašných mukách umrel. Čiže ten scenár, podľa ktorého idem, tak vlastne nekončí dobre. No ešte som sa tam nedopracoval, tak neviem. No ale teraz ma napadlo, tam je aj iná message. Z výberu ľudí vieme, že najlepšou predpovedou budúceho správania je minulé správanie. Mm-hmm. Tak keď ma raz niekto uniesol, tak som veľmi opatrný, aby som mu veril, lebo porušil slovo. No, bohužiaľ, to už nezmeníme. Ešte máme chvíľku. Keby si vyberal ešte nejakú z gréckych bájí, ktorá by to bola a prečo? Trojská vojna. Nepríliš ma to nadchlo. Že najväčší hrdina Achilleus, neviem koľko, 9 rokov nič nerobil. Až sa potom odhodlal, že bude bojovať a priniesol zvrat, ale nestačilo to na dobitie. Ja ťa len k tomu niečo poviem, že mne je to veľmi sympatické, že Achilles bol poloboh, ale aj poloboh, aj bohovia, že boli vykreslovaní so všetkými možnými zlými vlastnosťami. Ano. Že on sa na to proste vykašľal. Tam sa kvôli žene sa tuším hádali. Aha. No. A o tej trojskej vojne som začal opäť viac rozmýšľať, keď som začal tento biznis robiť. Tak ako s Odysseom som spísal jedno cvičenie, tak tam som nespísal žiadne cvičenie, ale ponaučenie, ktoré a ako metafora sa to stále používa, to je trojský kôň. Mm-hmm. Proste ako sa dostali donútra, ako bohovia, ktorí držali Achajcom, teda Grékom, umlčali tých, ktorí to kritizovali. No a odtiaľ pochádza aj Kassandra. Kassandra bola dcéra gréckeho kráľa Priama a ona bola potrestaná bohami, že jej predpovede boli pravdivé a nikto im neveril. Tak je dôležité, keď ti niekto niečo rozpráva, počúvaj nielen, čo ti rozpráva, ale aj kto ti rozpráva. Keď niečo dostávaš, tak pozri sa, čo dostávaš, ale aj od koho to dostávaš. A teraz nemyslím dar k narodeninám. Jasné. No a toto mi vyplýva z trojskej vojny, z trojského koňa, z Kassandry, ktorá vravela, že neverte tomu, tam to je trik s tým koňom, tak ale pre istotu umlčali priaznivci bohovia, ktorí držali Achajcom, Grékom. Ja mám rád príbeh o Prometeovi. A tiež je to pre mňa taký príbeh vlastne že je niekto, ktorý drží palce ľuďom a bojuje za ľudí a vzopre sa Bohom a nevíde mu to úplne podľa predstav. On vlastne ukradol oheň, nahneval bohov, nahneval ich dokonca, tam viem, že bolo, že niekde na začiatku, že bohovia chceli, aby ľudia dávali obete a z nejakého dôvodu si Prometeus povedal, že OK, že on chce, aby ľuďom zostalo to lepšie, tak tam urobil taký fígel, že spravil 2 kôpky z nejakého zabitého vola. Jedna kôpka boli kosti, ale takto nejak zabalil, aby to vyzeralo v tej koži, že to je to lákavé. Druhé bolo to skutočné mäso, ale to nejak zakryl kostiami. A keď prišiel Zeus si vyberať,
tak bolo čarovné, že Zeus vedel, že to je odrb, ale aj tak teda zobral to, čo vyzeralo lákavo, bolo zlé a odvtedy vlastne v obetiach dávali bohom kosti, kožu a tak. Ale nahnevalo ho to a vlastne to celé dopadlo tak, že poslali na zem Pandoru so skrinkou. A poslali na zem Pandoru so skrinkou a keďže boli prefíkaní bohovia, tak ju neposlali za Prométeom, ale za jeho bratom. A Prometeus toho brata varoval dopredu, hovoril, že keby ti čokoľvek posielali, asi tušil, keby ti čokoľvek posielali, neber to. Ale keď už prišla tá krásna, inteligentná Pandora s tou skrinkou, tak Prometeov brat bol z toho nadšený a teda otvorili tú skrinku a z tej skrinky vyleteli choroby. To je tá Pandorina skrinka s chorobami. Dodnes sa to hovorí, ale keď zistila, že čo tam je, tak to zavrela, vieš, čo tam zostalo? Nádej. Na konci tá nádej, ktorá ešte mala prísť na zem, tak z nej sa dostalo na svet len malinko. No a Prometeus potom bol prikovaný k tej Kaukazskej skale a tu prichádza môj hrdina, to sa mi veľmi páči, že Prometeus prikovaný ku Kaukazskej skale, bohovia povedali, že na veky vekov bude proste pripútaný o tú skalu a bude tam prichádzať ten orol a bude mu vyďobávať pečeň a ona mu dorastie a znovu a proste strašné muky. A Herakles toho orla zabil a oslobodil Prometea, ale zároveň, aby dodržal to, čo teda bohovia kázali, tak mu kus skaly pripevnil na prst, aby teda tá kliatba, alebo ako to nazvať, stále platila, čiže Prometeus zostal pripútaný ku Kaukazskej skale a ľudia dodnes nosia prstene na pamiatku Prometea. Si mi pripomenul ďalšiu vec. Keď Tezeus išiel zabiť Minotaura, ktorému do jeho bludiska pravidelne posielali panny, aby ho nakrmili, tak Tezeus išiel zabiť a zamiloval sa do neho Ariadnina niť, no. A mu povedal, no keď pôjdeš do toho bludiska, tak aby si nezabudil, tu máš nič, si to natiahni. Čiže aké dôležité je, keď ideš robiť niečo veľké, neznáme, veľký biznis, mať nejaké pravidlo, podľa ktorého budeš postupovať, ktoré ťa bude viesť. Peter, neviem, ako to celé uzavrieť, ale držím nám všetkým palce, aby sme sa cítili dobre v tých našich scenároch. Ak sa z nejakého scenára niekto potrebuje vymaniť, tak držím palce, aby sa podarilo vymaniť, ale minimálne podľa mňa tá pekná nádej je to, čo ty si hovoril, že aj v rámci scenára sa dá preklopiť do tej pozitívnej časti. A my sa preklápame k úplnému záveru. Bolo mi veľkým potešením a teším sa na naše ďalšie rozhovory. Aj mne bolo potešením a ja sa teším na ďalší rozhovor.